Ok. Čaute všetci priatelia MMA a športu obzvlášť, pretože aktuálne nás čaká ďalší atraktívny a dovolím si povedať, že určite aj veľmi intenzívny rozhovor s Vlastom Čepom, ktorý je pripravený sa venovať tejto téme. Čau, Vlastik. Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov a poďme na to. Poďme na to. Ja hneď vidím, že Paríž máš na sebe, tak rýchla otázka, že či to je obľúbený klub, alebo len tak to prišlo. Vieš čo, každý človek má si svoj obľúbený klub a vždycky, že komu fandíš Real, Barca, ja neviem, AC a tak, ja mám kamarát všetky kluby. Som zistil, že mne to je úplne jedno, že není som fanatik, že do nejakého jedného. Od malička som mal rád Barcelonu, vtedy som bol taký, že srdciar za Barcu, ale teraz už mi to je jedno. V podstate každý, čo hrá pekný futbal, tak im fandím. Hej, no ja mám ACčko len preto, lebo som tam bol a ma to uchvátilo tá atmosféra a vlastne odtedy, a komentoval som vlastne sériu A, čiže som si k tomu našiel vzťah. Ale tiež je to také, no, že pozrie si futbal a áno, môže sa to občas zmeniť. Aj keď niektorí ľudia si ako sú názoru, že iba jedného klubu môže byť fanúšik za život, ale ja si to nemyslím. Ani ja mám rád, hovorím, dobrý futbal a vždycky z dvoch mužstiev fandím jednému, čo mi je také sympatickejšie, vieš. A Počúvaj, ty, tak taká srdcovka je samozrejme Partizan Belhrad, ale to sa bavíme o takej dedinskej lige oproti týmto mužstvám, ako je Paris, Barca, Real a tak, vieš. hej, však, ale tak, čo ty vieš, tak Partizan sem tam prerazil do Ligy majstrov aj v No, skúške. niekedy dávno, takedy Takže dávno. Nie. No dobre, vlastne, keď sme pri tom futbale, tak vlastne ty si bol na tom futbaliku, ktorý sa hral v Bratislave. Pre tých, ktorí nevedia, tak bol to vlastne taký inovatívny projekt, kde si zahrali futbal známe osobnosti v tímoch a Vlasto tam bol s Pirátom. Pirát už samozrejme nehral, lebo bol zranený. No Áno. a Vlasto sa vlastne zranil na tom zápase toho futbaliku. Tebe vlastne Achilovka urobila problém a, Mhm. a tá otázka teda na začiatok je, že ako teraz si a jak to vidíš? Tak teraz bojujem sám so sebou v podstate, lebo otrhla sa mi úplne Archilovka na totálku a vraj mal som zlomený členok, odzápasil som s tým zápas. Otrhnuté väzy som mal aj v členku a odzápasil som s tým koleno som mal potrhané vtedy s Pirátom, keď mi ho roztrhlo a vedel som s tým chodiť a toto bolo asi také najhoršie zranenie, lebo tá achilovka ti drží celú váhu tela a aj celú koordináciu. Ty keď ideš vyšprintovať bez achiloviek by si nevidel nič. Keď chceš vyskočiť, keď chceš spraviť hociaký pohyb, tak je to vďaka achilovky. Ty keď máš zlomený členok alebo oporované koleno, tak vieš dostúpiť na nohu. Keď máš otrhnutú achilovku, tak nevieš nič. Čiže celý čas máš tú nohu vo vzduchu a strašne akože také bolestivé zranenie a na dlho. Teraz už je, akože ja som psychicky v pohode, lebo však patrí to k tomu, hneď som sa k tomu tak postavil a chcem vlastne spraviť niečo, čo možno sa nikomu nepodarilo, alebo možno málo ľuďom, že povedali, že strašne dlhá doba, kým začne makať. Povedali, že tak 8 mesiacov zhruba a ja chcem ukázať, že za 3 mesiace budem v tréningu. No, Dal som si takýto gól. aby si neveril, ja som sa bavil s kamarátom teraz o achilovke, lebo on zrovna má tiež mal utrhnutú achilovku, ktorú si utrhol na futbale a je to tréner, ktorý vlastne sa venuje fitnessu a má klientov a tak ďalej. A hovorí mi, že fú, Bráško, že takto skoro, ak za pol roka nebude. A ja mu hovorím, že Vlasto do 3 mesiacov je na tréningu. A on mi hovorí, No. že to ešte nikto nevidel. Ja hovorím, dobre, ale tak Vlasto je špeciálny kus človeka. A Tak toto ja vnímam. úplne sme sa hádali o tom, lebo on to chudák prežíval, fakt aj stále ešte tak pokrivkáva, už nemá vlastne tú dlahu. A Hej. keď pozeral na tú dlahu, hovorí, fú, ja vidím tú vlastovú dlahu, porad mi zle z tej dlahy, lebo že No. strašne ho ju mal na nohe. Takže No. tak verím, že to tak bude, tak sme si tak nepriamo povedali, že ten cieľ máme jasný, 3 mesiace a už ísť makať Hej. maličky. A OK, vlastne ty si posledne, tak není tajomstvom, že ty si rozbehol vlastne úspešnú sieť podcastov, pracuješ na nových vlastne témach a mňa by zaujímalo teda, že ty si teraz už si urobil rozhovor aj s Procházkom, predtým tam bol už aj Pirát, to znamená, že už to nebude iba čisto o tom krimi prostredí, už pomaličky to bude viac aj do toho športového sveta. Hej. Vieš ako, ono to je, kvázi ten podcast bol zameraný na to, že aby ľudia, ktorí niekedy niečo zažili zle a boli nejaké zlé partii, to znamená, že robili nejakú zlobu, keď boli mladí a stali sa vlastne úspešnými, to mal byť vlastne aj koncept toho, že
držať to v tom, že motivačno, že môžeš byť na tej zlej ceste, mohol si urobiť veci, ktoré boli zlé, teraz už sú kvázi premočané a dostať si sa na správnu cestu asi pre ľudí môžeš byť vzorom. Takže preto sú tam aj takíto športovci alebo nejakí reperi, speváci, herci a tak ďalej. Čiže kvázi tak by som to bral, že to bol koncept toho. Plus samozrejme nejaký bonus nejakej diely sú vždycky také, že nejakí kriminálnici, ktorí niekedy v minulosti mali problém so zákonom a teraz už sú vlastne vonku a tiež sa z toho dostali. Hej. To nejde poukázať na to, že treba byť kriminálnik, ale naopak, keď si to každý človek vypočuje, nie len z kontextu, že vidí nejaký článok alebo úryvok, takže sa to podporuje, ale skôr naopak odsudzuje sa to, ale každý človek má šancu na nápravu. Hej. Že keď si bol v base, neznamená, že musíš byť najhorší človek na svete, ale mohol si sa tam dostať za nejak, závisí od čoho, od akých okolností sa tam dostal a vieš sa dostať von a byť čestný, fér, normálny, čistý človek. Čiže to je kvázi pointom. Ale bude sa tam riešiť aj šport samozrejme. Cieľom je vlastne ukázať na to, že sa dá napraviť a to, čo si zažil, ťa môže nejakým spôsobom formovať. A však o tom vlastne asi život je. Ach, Samozrejme, niektoré tie trestné činy sú odsúdenia hodné viac, niektoré menej, ale zase asi každý si usúdi podľa seba a každý máme zase... Ja som vyštudoval vlastne filozofickú fakultu, to asi málo ľudí vie, hej, Univerzity Komenského. Mne sa tam páčila jedna vec, že a v podstate definuje slovo normálnosť a že každý človek má tú definíciu úplne niekde inde. Tým teraz nejdem obhajovať niekoho, kto robí trestné činy alebo robil trestné činy, hej, ako povedal, ale na druhú stranu aj to prijatie spoločnosti, samozrejme je to nejaký jeden generický mozog veľký, ktorý hodnotí a na druhej strane každý ten hodnotiaci mozoček malý, alebo tá každá bytosť, ktorá tam je, tak má troška iný pohľad. Takže asi je aj dobré, že sa o tom hovorí nahlas a myslím si, že si vychytal akože niečo, čo tá spoločnosť stále veľmi rada vyhľadáva a sú to tie adrenalinové situácie, ktoré si títo ľudia prežili. A jasné. asi je to nejak zakorenené proste v Slovákoch, že tieto témy pôjdu vždy. Poďme do toho MMA. Poďme do MMA. O, Držím ti mimochodom palce, som fanúšik podcastu, ďakujem, sledujem, počúvam, ďakujem pekne. baví ma to a verím, že budú stále super hostia a že sa tomu budeš venovať. Čo sa týka samotného MMA, tak teraz si zaregistroval určite, že Frankfurt teda bolo 59 156 ľudí, tak nejaké číslo tam bolo okolo 100 dačo, 148 Mhm. trieskam. V každom prípade svetový rekord, v každom prípade obrovská udalosť. Ja som tam osobne bolo to neskutočné, ale ako si ty vnímal ten turnaj vo Frankfurte, ako si sa užil na diaľku? Úprimne, akože bol som prekvapený, že fakt, že bol to brutálny event. Proste neviem si presne, že čo môže byť viac. Ešte som akorát v ten deň alebo deň potom niečo písal s Ondrom a hovorí mu, že čo je 60 000 ľudí zorganizovať na to. Však v Mníchove a v Berlíne je olympijský štadión, tam sa zmestí 90. Že 60 to je nič, mali by ste spraviť tento 90 000, to je tak sa smial. Ale hovorím kámo, že keď to je potvrdené tými číslami všetkými, čo som videl, že je, tak je to akože najväčší úspech, že Československo, vlastne ľudia z Československa zorganizovali takýto event, aj keď v Nemecku. Po mojom vnímaní všetko bolo okolo super, ten event, halftime show, ľudia, ako štadión plný a tak, ale tie zápasy za mňa neboli až tak moc atraktívne. Hej. Tak Mne jediný zápas, ktorý ustal v pamäti, bol Lazar Todeu proti Palasovi. Že brutálna bitka. Hej. A ostatné zápasy mi došli také, že nebol som z toho úplne taký, že hotový. Vieš, ja som zvyknutý iným štýlom zápasiť a mám pocit, že to už trošku sa vytráca. Vieš, taký ako Mazú, ako Radouš Škrc a tak ďalej. Takéto zápasy akože mňa najviac bavia. Ale samozrejme 100 ľudí, 100 chutí, niekoho baví 5-kolový zápas po 5 minút takticky, kde sa okopávajú, bijú si džeby celý zápas a skončí to na body. Mňa to osobne nebaví. Vieš, že skoro všetky zápasy na body, že tí fighteri už sú čím ďalej tým viac opatrnejší, chápem, že aj oveľa ide, že nikto nechce prehrať, ale ja som skôr za to také, že aby to bolo také trošku krvavejšie, no, keď to takto mám povedať, hej. No tak pod tvojim drobnohľadom určite bol ten zápas s Kincla s Engičkom, ktorý tiež môžeš zhodnotiť tým, že to asi nebolo vončo, lebo každý čakal, že to 4., 5. kolo tam Patrik vlastne prepne ten mód a, Hej. a neprišlo to, že Patrik to sám aj hodnotil, aj hovoril. Na druhú stranu, áno, ani Engiček v podstate nič veľké neukázal v
tom zápase, respektíve tiež ako keby si dával pozor a mal rešpekt pred tým, čo kým tam má schovaté. Tak Áno. asi aj na toto si jemne naražal, nie? Ako nemyslel som konkrétne tento zápas, ale dajme tomu aj toto je dobrý príklad, že chápem Engičeka, že išlo o titul, išlo o veľa, všetci ho podceňovali, že on není ten typ, ktorý by mohol poraziť Patrika a nakoniec to zvládol úplne s prehľadom. Z druhej strany, keby Patrik nebol nejaký vo svojej koži, bolo to vidno, že to bolo z jeho asi najhorších podaní, že bolo vidno, že sa nejde adaptovať, že mu možno nevyšiel deň, ale vieš, to je, na také veci sa nehrá, vieš, keby som ja dal 4 údery navyše, tak porazím Vavřiniaka a som šampión, ale som nedal tie 4 údery navyše. Čiže o tom je tento šport, že proste máš deň, vyhráš, nemáš deň, prehráš a nikoho to nezaujíma. O tom je ten šport, vieš. Čiže, ale všetky zápasy ostatné boli také, že viac menej skoro všetky na body, vieš. Čiže to hovorím, že takí, čo sa pustili do seba a bol taký zápas plný adrenalínu, bol Lazar Todeo a ten kámo, fakt, že odtedy mi ostal tak v pamäti, už predtým som ho mal tak a že najviac ho ako keby cením za to, že ide furt dopredu proste a brutálne, akože má zápasy, highlightové, vieš. Čiže toto je jediné, čo by som ja povedal, ale zase hovorím, chápem to z druhej strany, že zápasníci chcú byť na víťazných vlnách a dávajú pozor na každý detail a tak a za mňa niekedy viac chýba ten drive a srdce, vieš, ale hovorím, to som ja, ďalším 100 ľuďom sa môže páčiť presne to, čo bolo. Ľudia hovorí, že atmosféra nebola až taká, že tí nemeckí fanúšikovia sa moc nevedia baviť, ale ja si to nemyslím, lebo neboli tam v telke to inak počuť, jak to je naživo, že to si nemyslím, že atmosféra nebola, lebo keď nastúpal taký Ekerlin, Jungwirth a tak ďalej, Max Koga a títo chalani, tak to bol masaker, ako tam kričali už. Len v telke to je vždycky tak trošku odzvučnené, lebo by to rušilo kvázi tú kvalitu zvuku, čiže ľudia nevedia na takéto veci, nedávajú dôraz, vieš. Je to Čiže tak, je to tak. podľa mňa bolo super, akože čo sa týka toho všetkého okolo, hej. Hovorím, za mňa zápasy trošku boli také mierne nudnejšie, hej. A hej, ale tak si na druhú stranu niekedy nedokážeš kalkulovať a veľakrát aj, Jasné. vieš, aj UFC som koľkokrát odkomentoval a No. že čo sme tam mali 8 zápasov alebo 10 na karte, tak sorry. Jasné, to je úplne, chápem, aj UFC koľkokrát bola nabitá karta a zápasy nakoniec, že si driemal No. pri nich, čiže to nevieš ovplyvniť, ale akože ja by som dal, keď odrátam toto, takú malú blbosť v mojej hlave, by som dal 10 z 10. Čiže to mi ani tak nevadí popri tom všetkom, čo dokázali a spravili, hej. Hej, a tá atmosféra na mieste bola veľmi dobrá a tých 60 000 ľudí, ja som napríklad, som sa staral o médiá, tak som tam priniesol novinárov na miesta a bolo asi, neviem, tretina štadiona plná na začiatku, keď ešte sa nezačal ani poriadne turnaj a už tam na niečo začali oni robiť zvuky spoločne, No, fanúšikovia na nejaké blbosti a už tam si cítil, že to má ten hej, vibe, tú vibráciu. No, to boli, že neustále proste husina. Vieš, to bolo už na jasné. konci karty, už tie posledné tri zápasy, tak to bola husina, že v kúse pri každom tom pázvuku od fanúšikov, ktorí tam Hej. vytvorili. Fakt dobre, fakt dobre. Uh, čo sa týka toho samotného turnaja, tak samozrejme naskytla sa otázka 8-4. Kto bude ďalší super Engička? Engiček troška rozbitá noha, takže to asi chvíľku bude trvať, kým sa znova dostane do hry. Naopak o Kinclovi sa hovorilo, že teda by mohol teoreticky naskočiť do zápasu o niečo skôr. Otázka je tam stále Pirát, ktorý má problémy s kolenom na druhú stranu. A Pirát asi čaká na Carlosa, lebo je to pre neho niečo, čo chce absolvovať. Hej, Tak tá 8-4 je zamotaná, Mahmuradov tam je, teraz Marek bude bojovať Piotrom. s Vavřiniakom, o tom pravdepodobne to sa tiež namočí do toho titulového mixu a Marek už teda povedal, že bojovať určite s tebou nikdy nebude bojovať s Machom aktuálne, lebo s Machom je v tíme. Hej. Ten vyradil akože potenciálne možnosti toho skladania tej kocky, alebo teda tej dvojčky. Ako ty vnímaš situáciu v 8-4? A teraz sa bavíme o tom, že vynecháme teba, lebo si zranený, že čo Mhm. očakávaš, že sa bude diať teraz? Tak ja si myslím podľa seba, že ako by bolo fér, že Kincl by mal dostať šancu na odvetu s Engizekom a hlavne niekde, najmä tomu v Prahe, hej, že aby bol on doma ako šampión toľkokrát obhájil titul, toľkokrát bol neporazený, bol vždycky pound for pound jednotka. Ďalej si viem predstaviť, že by zápas o titul mal Muradov Engiček a to by bol ďalší za mňa zápas, že buď Kincl Engizek odveta alebo Muradov Engisek. A potom, keď Marek s Piotrom odzápasia,
a jeden z nich vyhrá, tak ten by mal ísť ako keby ďalší následovník titulu. Mňa Piráta neráta, my sme von z hry teraz, zatiaľ, hej. Čiže takto by som to ja dal. Najprv by som dal Kincla, potom Muradova a potom zápas Vavřiniak versus Mazu, čo verím, že Marek vyhrá, tak Marek by bol ďalší vyzývateľ, hej. Takto to vidím ja. A všetko ostatné potom už je to len o pár zápasov, že kto vyhrá, hej. Je to Ale tak. akože 8-4 je nabitá, ja koľko strašne. Prepáčenie. S kým by si ty teoreticky nešiel do zápasu okrem Mareka Mazucha Piráta? Čo Iba jasné. Mareka. Iba Mareka. Ostatní ma nezaujímajú. OK, a Iba Pirát. Marek. S Marekom aj do Game Changeu obidvaja sa riešilo a tak ďalej, že ako to bude. A ešte sme srandovali, že keby sa dostaneme do finále obidvaja, lebo už sa mi tak raz stalo s Pirátom, že srandovali sme a nakoniec sme skončili vo finále, tak takáto náhoda sa vie opakovať ešte raz, že keby sme obidvaja skončili vo finále, tak by sme si strihli, že kto je víťaz. Že by sme sa nebili proste, vieš. Ale akože to je ďaleko a hovorím, ja možno ani uvidím, že ak budem s tou ale jedine Marek by tam bol, s kým by som nedal zápas. Áno, otázka divákov hneď, že Pirát. Že tímový Ja aj pod... Pirát, samozrejme, Pirát, ale hovorím, Pirát ide s Carlosom, 9-3 a potom sú tam superi pre neho, ktorí by mohli. On je môj tímový kolega, to proste to je No, však blbosť. áno, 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 však hovorím, To že tímový je- kolega, preto som to radšej vyťahol, aby sa ľudia No, nepýtali, no. vieš. Nie, nie, tak potom, aby som bol úplne najpresnejší, jediný z tých top 10, čo sú, tak je Marek a Pirát, s kým by sme dal zápas. OK. Stále neviem, že čo je s peňazom, či bude, nebude na karte, peňaža vynechávam, lebo o peňazovi si toľko narozprávala, že už ani sa ti asi nechce, takže to môžeme Mm. nechať kľudne vysieť vo vzduchu. Poďme sa pozrieť teraz na kartu Bratislava, ja sa potom dostanem aj hlbšie tebe osobne, lebo však viem, že sa venuješ aj iným aktivitám, ale tá karta Bratislava aktuálne nevieme, že či Carlos bude, či bude nejaký jeho super, či sa všetko stane, ten Bill Flery, viem, že sa jeden prihováral, druhý riešil niečo, ale stále není nič potvrdené. A to, keď takto vám hovorím, tento rozhovor robíme vlastne, dneska je pondelok, 21, pondelok. čiže zajtra ho budete mať vonku, tak verím, že sa dovtedy ešte možno nebude meniť niečo, a možno áno. Karol Ríšavý, Jony, Palokaj zápas, tak tam predpokladám, že ani si povieš Kaja, predpokladám správne. Určite poviem Kaja, aj keby neviem, čo si myslím, ale myslím si, že tu budeme extrémne ťažké spálka. No, tak hej, no, sedmička Palokaj, 6 9 výhier má pred limitom, má Hej, no. viac od polovicu Ja by KO. som povedal, že taký vyrovnaný zápas, že není tam nikto favorit, ale proste srdce hovorí, že Kajo. No, je jemný kurzový favorit Palokaj a ja držím palce samozrejme Karolovi Ríšavému. Nielen, že je to slovenský fighter, ale je to boj, Áno. ktorému fandím a viem, že a on sa vlastne aj vďaka tej váhe podľa mňa posúva výkonnostne znova na iný level a myslím si, že teraz to bude explózia. Keď všetko ukáže to, čo je a to, čo má natrénované, tak si myslím, že to zvládne úplne v pohode. Marko Novák ešte super a tiež nevieme. František Fodor, Martin Horinek. No tak to je zápas, ktorý prináša troška nový vietor. Nový vietor. Áno, total. No a teraz, že či Horinek už vyspel na Fodora, s ktorým sa teda, neviem, či sa stretli, ale asi sa stretli v gyme. Asi sa stretli v gyme ešte vo FE. Tak Určite trénovali spolu. čo si myslíš o tomto zápase ty osobne? Áno, tak tento zápas je podľa mňa brutálny ťahák. Fakt, že to je zaujímavý zápas, lebo už začal trošku medzi nimi beef. Som videl nejaké vyjadrenia, kedy trénovali spolu. Vieš, čo si myslím, že Fero, možno sa mýlim, že za ten čas už, čo vlastne zápasí toľko rokov, že moc ten svoj štýl nezmenil. Že už kvázi Horinek vie, čo má od neho očakávať, lebo už podľa mňa, už keď si na nejakom leveli, už sa ťažko ako keby dáš ešte na vyšší level, že vieš sa udržiavať maximálne nejaké veci, vieš lepšiť a Feru už to z MMA je strašne dlho. Myslím si, že on už taký veľký progres nespravil, naopak, čo Mrcko, odkedy spolu trénovali naposledy, sa zlepšil extrémne. Videl som ho na sparingoch v Spartakuse s Lajošom, videl som ho posledné výkony, čo dával. Myslím si, že sa zmenil riadne a to nebude ten Mrcko, ktorého Fero poznal predtým, keď boli spolu vo FE. Takže a myslím si, že je hladný, že bude chcieť ukázať proste a Fero vie trafiť, on má to oko, ale Mrcko mi príde
taký tvrdší, taký viac chce, že ide viac do toho. Takže ja typujem, že Mrcko, Mrcko vyhrá ten zápas. Mhm. Ale hovorím, že fakt, že ty koko ťažký zápas, Fero je skúsený, fakt je kvalitný, technicky a tak. A Mrcko je taký, ide dopredu, ide, že taký mi príde proste, aspoň takto to ja vnímam. A hovorím, že on sa za posledný rok extrémne veľa zlepšil, vieš. Takže keď mu to vyjde, tak myslím si, že Mrcko je mierny favorit za mňa. Som zvedavý, lebo 4 výhry, 3 KO na konte z posledných 5 zápasov, 4 víťazstva, ale tých superov zasa nemal možno až tak kvalitných ako Fero. Eh, Hej. je to ostro sledovaný prestup z organizácie do organizácie, prichádzanie v podstate z organizácie, ktorá je menšia do aktuálne vlajkovej lodi tej Európy, je tiež určite stresujúce jemne pre Horinka a na druhú stranu Ferry tiež bude chcieť svoje povedať v tom zápase a myslím si, že ja som bol pri jeho zápase Ferovom posledne, ešte, ak dobre hovorím, tak to bolo v lete Áno. na Ja fabriku, nie, to bol na fabrik, hej, ja som tam bol tiež. hej, s tým kepom a tam Fero mal kepu chyťaného a potom sa ten zápas troška otočil, takže som zvedavý, kepa tam prežil strašné veci a myslím si, že On Fero ten zápas vyhrával celý, to bez debaty. No a potom proste tedy nevyužil tú šancu, keď mohol a potom si nabehol na ten úder a už bolo po zápase. Čiže to no, bol lepší Fero celý zápas. No. no, takže si myslím, že Fero má obrovskú že motiváciu po víťazstve. Určite, no. Piči, čo myslíš? Nechcem ani typovať, poznám sa s obidvoma chalanmi, obidva sú mi sympatickí, obidvom želám dobrý výkon. Za mňa Ale to osobne, je jedno. keby A som, ja sa poznám. akože keby som mal, dobre, tak keby som mal typnúť, tak ja by som dal ešte Fera, lebo mi príde, že Fero práve, že tá jeho No, vyspelosť bude rozhodujúca. To si myslím, hej, ale hej, môže byť. Že pozri, na tom nič není, že keď povieš niekoho, že kto vyhrá, lebo však obidvoch a ja poznám tak rovnako, nikoho si nemôžem vybrať, že toho mám radšej viac alebo menej, ale to je proste môj názor, vieš, a tým pádom to je úplne v poriadku, keď niekoho vybereš. Na to sa nemôže nikto uraziť, nepovieš nič zlé, vieš. hej. Tak, Ja hovorím, takže že to... ja si idem v tom zápase viac Fera, možno je to aj, že to, že Fera dobre poznám a možno, že mu Jasné, poviem, ale taký je pocit, taký je feeling. áno. Čo je absolútne zaujímavý zápas a teraz som dokončoval medailón, je Aaron Abbey versus Žalgas Žumagulov a to je súboj bývalého borca, ktorý prichádza vlastne z UFC. Žumagulov tam mal niekoľko zápasov, kde tiež prehral, no niekde prehral tak, že väčšina odborníkov konštatovalo, že mal vyhrať. Poradil si s Ulambekovom, čo je aktuálna svetová osmička. A Next. počkaj, čo to je? Mužšia váha idú obidvaja a Aaron Abbey vieme, že má za sebou tú rakovinu, cystickú fibrozu, prešiel si extrémami, čierny pás BJJ a v oktagone troška si prešiel smolnými zápasmi. Uh, Mhm. tam to prehral so samom Krejsim, prípadne prehral s Garciom. No, poďme typovať netypovateľné, ale ja si osobne myslím, keď sa tak na to pozriem na ten zápas, že aktuálne ten Žalgas bude tu veľmi dlho ešte diktovať, že čo sa bude diať. Brácho, toto podľa mňa na Československu nikoho nezaujíma. Môžeme ísť ďalej. Ja vôbec neviem, kto to je, prvýkrát v živote počujem. To fakt? Ja som Úplne. toho Iba Žalgasa som videl fotku a v netestoval. živote som nevidel. Ja neviem, kto, to je koľkotka, 61. Flyweight, no, mušia váha. No, som v živote nevidel zápas 61 nikdy. No, čak, akože no, dobre, ale ja len hovorím, že Žumagulova som komentoval UFC, tak hneď ma to tak prekvapilo. Podľa mena typujem jeho, lebo každý, čo sa volá Umadulov nejako tak vyhráva zápasy. OK. Veronika Smolková, Milej de Ale musím ťa pochváliť, akože keby som majiteľ organizácie, tak pekne si to vyhypoval. Ale ďalej. Presne tak. A akože není to Potom zámer, čo je? ale išiel som Ja naozaj, viem. išiel som takzvané od srdiečka tentokrát. Dobre. Normálne, že bez nejakého bočného zámeru, že by som kľúčkoval. Veronika Smolková versus Milady Simplicio. Milady Simplicio, hovorím si, že tá už bola v oktagóne a potom som si vlastne spomenul, že mala zápas na PML-ke. A, a v únoru si šampiónku jednej z francúzských organizácií a vyhrala nad Čormovou. Tam ten zápas bol taký, že to, tak vieš, od jedného zápasu nedokážeš povedať, aký je bojovník. Jasné, jasné. Takže videl som ju, zápasila dobre, ale nevedel som, či Šormová akurát nebola úplne že vo forme, alebo to bolo skôr jej.
Tak tu si asi dokáže na tej Veronike Smolkovej, ktorá je extrémne silná. Aj Vyzerá, fyzicky podľa mňa silnejšia ako Šormová, o dosť, no aj väčšia, vieš. no. Takže Čiže to tu bude sa dobré. ukáže, že či tá Brazílčanka má triedu nejakú, alebo nie, Hej, lebo Veronika si myslím, že je veľmi dobre pripravená. Dokazuje, že aj v Bystrici sa vieš pripraviť kvalitne na MMA zápasy, že nemusíš byť proste jasne. hej, alebo v Bratislave, alebo hoci kde inde. Aj keď, keby sme sa bavili o tej Bratislave, tak tiež, že už čo tu máš, chaos, ofu, ale tiež nemáš až toľko toho na výber, ako v tej Prahe napríklad. Vieš, No že je jasné, tam Trnava, dajú, hej. Spartakus, jasné, ale chodíš si asi po tých gymoch a musíš zbierať skúsenosti kade tade. Mhm. No, takže za mňa Veronika Smolková, ale naozaj je to len o tom, že Veronika podáva vynikajúce výkony. A potom je tam Karol Šípek a Marie Diedrich. Nemusíme typovať, lebo Šípeka sme ešte nevideli. Áno. Ja som si pozrel jeho zápasy. On je štvornásobný šampión TFL, polskej organizácie, ale strašne sa nechá tlačiť. On sa Mhm. strašne nechá tlačiť v zápase na klietku, robí skontier, není taký ten typ, ktorý by vytváral ten konštantný tlak. Príde mi, že čaká na to, kým sa mu otvorí príležitosť na útok. A ten Dietrich je taký agresívny, bývalý Tvrdý, hej, hej, hej. lord Tvrďak. skúsenosti, vie, že tu si myslím, že ten Dietrich buď ho vypne, alebo Kšípek využije Mhm. zase to, že čaká a potom začne robiť Hej, len fyzické veci, ktoré mu prinášajú body. Takže jasné. jedno z tohto, verím, že Didrik, lebo ten Šipekov štýl sa mi moc nepáčil. Pozeral som si 4 jeho Mhm. zápasy, nesedelo mi to. Nepáčilo sa mi to. A Roman Paulus, Jana Elonen Kulmala, tak tam aj kurzy hovoria, že Roman Paulus favorit sedmička a Romanko je aktuálne v Bantame, takže zvíťazil nad Nathanom Haywoodom a ja verím, že sa mu podarí ďalší skalp. V podstate zvíťazil Yes. na PML, keďže dve víťazstva v rade. Verím aj ja, že Romanko vyhrá. Aj keď není to až taký favorit, ako to robia stávkové, ale určite je favorit. A ja myslím, že Roman je teraz v brutálnej forme, má našliapnuté teraz, motivovaný je, takže dávam na Romanka. Troška sme prebrali tieto veci ohľadom karty. Díky Vlasto za tvoje názory. Teraz sa... Zabudol si ešte najväčší zápas Vavřiniak Mazu. Ale však to je jasné, čo povieš. Ja je dobre, dobre. To akože... Tak Hej. čaká, že Mazuchové kladiva udrú No, Vavřiniak a bude vybavené. no, tak. Lebo tam sú dve cesty. Buď jedno, že Vavřiniak bude robiť to, čo robil s tebou, že sa bude snažiť to hneď preniesť na zem, Hej. zatlačiť supera, držať ho tam a nepustiť ho do toho strikingu. Uh, Dve cesty zápasu, nie? Hej, no, že ho bude tam unavovať, tlačiť a tak. A myslím, že Marek už je teraz na tom tak dobre, že vie sa aj poučiť z toho môjho zápasu. Však on vtedy mi pomáhal na Vavřiniaka celú prípravu. Aj bol so mnou v rohu, rozcvičoval sa so mnou, čiže tam v podstate nebyť môjho zbláznenia, tak už som ten zápas vyhral, hej, ale to sa nehráme na to, že keby som neurobil toto, ale toto. Čiže verím tomu, že Marek sa nebude tlačiť do toho tak ako ja za každú cenu a keď si vyčka, tak príde ten správny moment a sekne ho. Amen. Hovorím, čakal som presne túto predikciu. Pukač, Ivica, Trušček ešte možno v rýchlosti. Trušček je snad legendárny borec. Kámo, ja som s Trušekom trénoval, to je psychopat. Ja ti hovorím, kámo, že toto bude veľký zápas, toto bude extrémne ťažký zápas. Ja Roba mám rád, aj mu fandím, ale kámo, toto bude peklo pre neho, ti hovorím teraz. To si zapamätajte všetci. Toto bude peklo. No, To bude Robo, taký zápas, že všetci odrovnávajú Trušeka, kámo, ale ja som s ním trénoval. On taký silný človek, že to ja nechápem z čoho. A ešte teraz je trikrát taký silný. Ja neviem, čo on zobral, ale takú, no vyzerá ako Herkules, ty kokos, a ešte je taký silný. Tvrdý, hej? znese. Na fotky nevyzerá byť veľký, na fotke teraz, ale On na oko není veľký akože opticky, ale je tak spravený a silný, že ako betón, vieš. Síce s Jungwirtom išiel tak zle do zápasu, on má také fázy, že buď nastúpi dobre, potom ťa udrbe, alebo potom má taký deň, že presne dostáva, neháva si a prehra. Vieš, ale tak on už má cez 100 zápasov, či 80, či koľko, on už je taký, že zosnú. ako sa vyspí asi, vieš. Hej, on to bere asi, keď ja si idem kúpiť kávu. No, no alebo na tréning, že ideš do fitka zacvičiť, tak on tak má zápasy. Je to asi tak. Čiže
A kebyže máš víťaza povedať? Kámo, všetko mi nakláňa sa k Robovi, ale keby som odstránil toto všetko, tak by som podal Trušek. Hm. Toto všetko je, že ho Že pozná. mám rád Roba, je mi sympatický, proste mám proste dobrý chalan, kvalitný fighter, skúsenosti, roky, rokúce, ale, ale trénoval som s obidvomi a keď si spomínam s tým Trušekom, fakt to bolelo všetko, vieš. Hm. Je No to, trénoval, bol som párkrát iba trénoval, nemôžem povedať, že teraz viem, aký je a tak, ale minimálne v tej tvrdosti je Trušek taký, že level vyššie, vieš. Ale tak to nie je o tvrdosti, Robo je zase technicky a zase on sa veľa zlepšil, vieš, čiže ťažko povedať, no. hej no, Robo není knockouter, tak to by som to povedal, že Robo není knockouter, není nejaký, že robí tlak silný, on skôr taký technický na oko vyčkáva, má šikovnú zem, ale Trušek má tiež brutálnu zem. Čiže vieš, myslím, že knockoutovať on nenockoutuje, musel by ho bodovať. Vidím jedinú cestu pre Roba, že bodovať ho, 3 kola a vyhra na body. A na zemi neverím, že by ukončil Trušek, alebo Trušek má fakt, že dobrú zem, hej. A zase Trušek vie ohroziť tým, že vie aj na zemi uškrtiť a tak ďalej. Má tú gilotínu nebezpečnú. Takže tak, no. Ale hovorím, veľmi ťažký zápas pre Roba. dobre, Samozrejme aj preto všetko. poďme k tebe, Vlasto. Ty máš vlastne sekuritku a do toho ešte teda robíš podcast, do toho si fighter, do toho si otec rodiny, takže si naložil celkom zdatne, ak sa hovorí. No. Jak to ide? Všetko sa to, všetko sa to zvrtlo v jeden rok, keď som bol zranený a nevedel som trénovať. Po zápase o titul s Vavřeniakom potom som sa pripravil na Mateja, kde to nevyšlo, potom som to pretrenoval, zranil som sa. A taký ťažší rok by som povedal, čo sa týka zo športovej stránky, ale zase z tej druhej stránky úspešný. Ale presne tak, ako si hovoril, no, toto robím teraz, čo sa dá. A ide to spájať zatiaľ, akože a keď máš tréning a prípravu, keď si teda bol v No, tréningovej príprave, tak to šlo? Či ani keď si... som mimo, keď som mimo prípravy, počkaj, mi spadol telefón, keď som mimo prípravy, tak je to v pohode, všetko sa dá. Ale tak samozrejme musíš mať strašnú podporu, hej, že na to nemôžeš byť sám, čiže nebyť ľudský, tak by som 90% nedal, hej. A ďalšia vec aj ľudí okolo seba, aký máš, hej. Čiže, vieš, ono to vyzerá, ty to vieš aj sám, že jeden podcast spraviť, že to nie je len tak, okolo toho je 6 ľudí v tíme. A nebudem to zase menovať, že čo všetko sa tam musí robiť, aby taký jeden podcast vyšiel, že není to nahrávané na telefóne, že prídeš, položíš 2 statívy a vyjde podcast, ale je to úplne o inom a fakt, že na tom sa maká, aby to vyzeralo. A potom o SBS ja nehovorím, vieš, keď sme robili akcie a proste nejdeš tam ty ako majiteľ firmy alebo hlavný, alebo ako by som to nazval, tak tí chalani väčšinou už majú toľko tých robot za sebou, že už to tak berú na ľahkú váhu a potom to tak aj vyzerá, vieš. Povie, že toto musí byť tak, otočíš sa, už to kvázi niektorí zneužijú, vieš. Čiže ja som zatiaľ nemal také nejaké problémy, však nedovolili si to, ale boli také už, že som bol aj sám prekvapený, že keď niekto robí takú robotu, tak musí byť zodpovednejší, hej, takže musel som tam aj nejaké veci pomeniť, keby som tam nebol, tak to nezistím, ale zatiaľ všetko, čo sme robili, tak všetko bolo bezproblémové. Hej. No, však myslím si, že asi je to povaha každej roboty a hlavne pokiaľ nemáš za seba nejaký že, zástup plnohodnotný, tak musíš ty vlastne No, diktovať tempo. no, tak spomeniem aj kamoša, vlastne, že tak sme si sadli, robili sme dosť veľké akcie, by som povedal jedný z najväčších na Slovensku, ako bol AC/DC a Loudstream a tak, on to kvázi celé ťahal, kvázi ja som mu vypomáhal, potom zase on mne vypomáha teraz, keď som zranený, tak akože Dávid Solinsky, takže veľký frajer, že fakt, že ja som teraz, dajme tomu 2 týždne len ležal, nevedel som nič a čaká nás veľká akcia na Fight Night Challenge, ktorú mám ja na starosti, takže mi kvázi všetko zastrešil za mňa spravil. Vieš, a taký človek, to je, vieš, kto to spraví kvázi za niekoho iného v dnešnej dobe, vieš, a len tak, že není teda, že on by z toho mal nejaké veľké milióny zisky a tak ďalej, vieš, čiže, ale zase naopak takisto aj on, keď potrebuje, tak som tu 24/7 a o 3 ráno, čiže není to také jednoduché, ako to vyzerá, človek si myslí, že však SBS, že to je nič, idú stražiť auto, kámo, to je taká zodpovednosť, že dovidenia. No, rozmiestniť ľudí, strategicky. Koniec koncov, že hoci čo keď sa stane, tak vždycky prvá si to odniesie SVS. Čiže máš najväčšiu zodpovednosť
v podstate na takýchto, nehovorím teraz o bojových športoch, eventoch, ale napríklad nejaký koncert, nejaká diskotéka, zober si AC/DC, 130 000 ľudí, chalan to všetko zobral na seba, my takí, čo sme vedeli sa postaviť za svoje chalanov, sme mu vypomohli a všetko vzniklo, všetko ušlo bez problémov, vieš. Ale najväčšia akcia v histórii, ty kokos, vieš si predstaviť, čo je to strážiť 130 000 ľudí, aby všetko dopadlo v poriadku. Áno, to si nevie nikto predstaviť. Extrém. Vlasto, poďme sa baviť aj o aktuálnych témach MMA, troška sme prebrali turnaj, tieto ostatné veci, podnikanie, podcasty, však tie podcasty asi nejsú úplne lacná záležitosť, asi to není len tak, že hop, šup, ideme spraviť. Ináč, koľko ľudí tak je za tým podcastom cca, za tým tvojim? Vieš čo, my máme tak, že štúdio sú človek, ktorý robí kamery, zvuk a ktorý je za tými kvázi displejmi, ktorý to sleduje celý čas, to sú traja. Potom máme dvoch chalanov, ktorí to strihajú všetky tie 15-sekundové reelska a shoty. To máme na každý diel od 50 do 70 reelsok s titulkami. To ide na TikToky, na Facebooky, na Instagramy. Chalan, ktorý to všetko dáva na tie internety, to už je aj šiestý človek. A jeden človek, ktorý robí tieto scenáre a tak ďalej. Ja vlastne to odrobím kvázi podľa seba a vybavím hostia, hej? A ešte rozprávam celý rozhovor. Mimo Instagram všetko pridávajú v podstate chalani. Čiže okolo nás je tam 6-7 ľudí, okolo jedného dielu, kým to vyjde a jeden diel nás prepočte zhruba stojí 600-700 eur a to už je dobrá cena, hej. A ďalší diel, teda 2 mesačne vydávame, čiže to je zhruba okolo 1700, 400, 1000, koľko čo rozprávam, 1200, 300 eur plus tie peniaze, keď prídu, 10% ide platforme, 20% sa odvádza z toho daň a tak ďalej. Čiže není to ľahké spraviť a hlavne keď si na začiatku, vieš, tedy nemáš vlastne žiadne odberateľa, nič musíš do toho investovať a tak, čiže je to akože masaker, no. A tak videl si, ľudia si to predstavujú ľahko, ale robí to veľa ľudí a proste to nejde, vieš. Lebo musí to byť fakt zaujímavé, aby sa to chytilo, koľko športovcov, už zápasníkov to robí a nemajú ani 100 odberateľov, vieš, čiže nie je to ľahké. Není, Je to jasne. náročné, je to náročné, hej. Není, ja som tiež ďačný za každého človeka, ktorý si pozrie to, čo produkujem a viem, aké to je ťažké udržať si tú pozornosť tých ľudí. Takže fakt klobúk dole. Dobre, poďme sa troška vrátiť teda spátky. Na poslednej RFAčke Gábor Borároš prehral s Jakubíkom, asi si to zachytil. Uh, čo s tým Gáborom? Podľa teba ešte sa dokáže Gábor vyšpičkovať aspoň raz k tej forme? Vieš, čo, nevidel som zápas, keď ti mám pravdu povedať. Chcel som vidieť, ale už keď som to zapol, tak sa akorát ukončil zápas, bol tam nejaký rozhovor. Uh, ja si myslím, že on by mal zmeniť úplne všetko v živote svojom. Hej, mal nejaké problémy, čo som zastihol, ja ho poznám, on je v pohode chalan, dobrý chalan a on by mal zmeniť v podstate celý svoj život, zresetnúť odznovu, hej. Mal by si usporiadať nejaké súkromné veci a tak ďalej a tie najviac, čo ho trápia a nie ísť na zápasy, hej. A potom, keď vyriešiš všetky tieto vnútorné veci, čo ťa trápia a nejaké problémy v rodine, súkromné a tak ďalej, tak potom môžeš začať rozmýšľať nad nejakým zápasom a potom, keď sa tomu budeš venovať na 100%, tak pravda, že sa môže vrátiť. Vieš, on to má, to niečo v sebe má, čo predtým mal a vyhrával, len by musel sa vrátiť kvázi ten starý Gábor, hej, aby mal len ten šport na prvom mieste. Ak mu to život nedovoluje, alebo situácia, tak by nemal kvázi podľa mňa zápasy zatiaľ, hej. Čiže ja to vidím takto. Ale Hm. určite sa môže vrátiť a byť dobrý, lebo každý má, niektorí začali zápasy v 23, 4, 5 a dosiahli veľké úspechy. Vieš, a on už ten základ má, čiže on by potreboval len progres, zlepšovať sa, trénovať a prísť pripravený, nie polopripravený, vieš. No ja tiež Gábora poznám osobne a tiež si myslím, že to je dobrý chalanisko a verím, že sa mu podarí ešte sa nejakým spôsobom dostať do formy aspoň raz, dvakrát, aby ukázal toho divočáka, ktorý tam v ňom drieme a kvôli presne tým veciam, ktoré si povedal, jednoducho ich nedokáže sa asi pripraviť na ten zápas, lebo zase to bolo o kondičke, zase to bolo o tom, že to proste nedodýchal a lebo ten talent tam je nesporný. Uh, No, no dobre, poďme od Gabora ďalej. Ďalšia otázka, ktorá tu je otázka, ktorá sa možno týka
titulových zápasov v oktagone a možno tej celej situácie rebríčkov. Ronnie Paradise a teraz Lozen Keita sa delia o tú prvú pozíciu. To je ináč dobrá otázka, lebo obidva sa stretnú vo finále Tips for Game Changer a ja si stojím za tým, že keď niekto môže poraziť Keitu, tak je to jedine Ronnie aktuálne v oktagone. Nevidím tam iného supera. Videl som Sunny Kidzeho, ktorý není úplne vo svojej koži. Videl som Kuba Tichoda teraz prehral. Videl som borcov, ktorí teda stáli proti Kejtovi a jedine Ronny mám pocit, že si drží konzistenciu a tie výkony Hej. a rastie a dupe a dupe. Čo očakávaš ty od tohto zápasu, ktorý sa bude konať na 65 v Prahe na konci roka? Tak podľa mňa brutálny zápas. Kvalita už úplne high level, že proste v tej váhe už lepšie nemôžeš mať v Európe. Tak môžeš možno na tej istej úrovni a neviem, či je niekto lepší od nich. Tie organizácie druhé moc nesledujem, priznám sa, ale toto je akože fakt, že atraktívny zápas, komplexný, že už vo všetkom sú títo chalani top. A ja to vidím tak, že Ronny ho môže poraziť. Nie, že môže, ale ja verím tomu, že ho porazí. OK, Už prvý zápas bol taký tesný, odtedy sa zlepšili aj obidva, nielen Ronny, ale aj Keita, ale myslím si, že Ronny mu to Poľsko veľa dalo a je veľký, silný a myslím si, že tak vieš, keď si ustráži Kejtovú dynamiku K úder, tak vyhrá, vieš, ale to je, keď si neustráži, vyhrá Kejta, to je také mudrovanie, že ako v krčme, keď si na pive v orechovej potvoni a povie, že aj keby Attila nemal nafarbené vlasy, tak Vemola sa nekúka a nevyhrá, vieš, kokotine. počúvaj, keď sme pri tom Atilovi, teraz ten virálik, čo spravil s René Randym, že ho prefacká, ale ja som si to pozeral, ja sa priznám, ja som volal ešte chalanom, že či to je akože, že čo sa deje. A normálne, mňa dostali. Akože aj keď viem, že Attila toho není schopný, takto sa s No, niekým... Vieš, čo chcem povedať? Že toto, poznám ho, že... toto. Ja som aj nevolal, lebo však Attilka mi povedal hneď, ale ja som pozeral to video a vravím si, že kámo, Attila by v živote nikoho neudrel vonku a No, takto by sa nesprával, aj keby sa hocičo stalo. Jedine, keby mu niekto napadol rodinu alebo niečo, tak by sa bil, ale on takže takto nie, on by to vyriešil nejakým iným spôsobom. Hovorím si, že blbosť, a ešte keď tam bol zapojený René a Cico, či ten Cico asi, tak som hovoril, že to je blbosť. Že to je isto hrané a že potom dajú vedieť, že čo je. A presne som čakal, že niečo chystajú. A bolo to aj také, keď nie, Attila, nie, niekto ti dal za ucha a ty len tak sedíš, že nie, a ešte ste dvaja, tak by som mu skočil hneď po nohách, vieš. no, tak Attilovi Tak, zase ten, čo nevie zápasiť, možno mi to prišlo aj také, že som a ešte to... hej, Cica, ale hej, keď ťa niekto prepacka, tak asi sa nezatlačíš ešte viac do sedačky, asi chceš... hej. Tiež som to skúmal, ten pohyb a reč tela, ale dobre to chlapci nahrali. Akože hrali dobre, no. Obidvom odleteli bríle, akože dobre. Áno, to tak bolo podľa mňa správne, no. Lebo zase aj to za ucho by som inak dával ako toto, že aby leteli brýle, vieš. Akože, Lebo vieš, takedy dobre. boli na diskotéke také za ucha, že keď si dal, tak padol ako po údere na káve, hej. A toto boli také, že čisto len tak na oko, že okuliare vyleteli. A akože hovorím, a ja som bol v tom, že Attila by, že není ten typ, ktorý sa bije vonku, že hneď som si to povedal. Na druhej strane hovorím, že pre istotu, tak som si dával, že som vedel, že dobré, že zajtra to Ale pôjde von. Ale zaujalo ťa to, vieš, spravili to dobre, vieš, lebo jasné, akože každý to riešil, čiže to im vyšlo, to, čo chceli, im vyšlo, vieš. úplne. Takže Atilka je lišák stále. Jasné. Je to marketingový čau, jak sa hovorí. A teraz už keď sme pri Atilovi, hneď prejdeme ku Karlitovi, lebo moja otázka znie jasne, že koľko si ty myslíš vlastne, že Karlito naozaj bude mať tých zápasov? Lebo povedal dva. Dobre, už sa tam ohlásil ďalší zápas s Pirátom. Teraz možno bude ďalší zápas. Uvidíme v Bratislave. Nevieme, nemám indície, nevymýšľam si, neskúšam na vás nič, naozaj neviem. Ale akože očakávam, moje očakávanie, alebo to, čo si ja myslím, je, že by s tým Flery mohol kľudne ísť. To je môj Hej. názor. Čiže keby šiel s Flerym, potom Pirát, potom Attila a potom ešte zase niekto, Kincel tam má nevyrovnanosti, čiže ja si myslím, že to bude na nejaké 3 zápasy. a myslím, že Carlos Max, dokáže max ukončiť 3, kariéru. max 3 a tak kokos, keď už raz, keby vyhral za Attilom, že vyhrá trilógiu 2-1 a s Pirátom, tak možno vtedy, hej, ale zase, vieš, alebo ak by aj prehral, tak už to potom ukončené je, že čo máš tam riešiť, už je 2-1 hotovo. Ale myslím, že toto by mohli byť posledné zápasy, ale keď ja neviem, že raz povedia tak, raz tak, vieš, kokos, tieto ukončenia a potom ďalej pokračovania a tak, ja nie som za to, vieš.
39 rokov už má Ale Carlito, no. máš to tak, že možno v tom momente to cítiš, už nevládzeš, bolí ťa všetko, tak potom ti to chýba. Akože chápem to, ale zase už keď niečo spravím také rozhodnutie, tak si stojím za tým, ale Carlos chce aj so mnou boxovať, vieš, takže to je ťažko. A Ťažko, no. uvidíme, akože tak na druhú stranu fanúšikovia, ja som vždycky rád, keď Carlos ide do zápasu, lebo vždy je to zaujímavé a verím, že napríklad ja si želám, aby Carlos mal čo najviac zápasov, lebo všetci s ním Jasné. zápasí a pokiaľ Carlosovi bude držať forma, tak podľa mňa pôjde. Tam aj tá poloťažká váha aktuálne je zaujímavá, je tam Popek, Langer prehral veľmi tvrdo s tým Flérim. Uh, no, asi ani není čo komentovať, ale akože držím Palovi palce, aby sa vrátil Jasné. do hry. Čo tam ešte pozerám, HTF Mol, ťažká váha, tam si hovoril to Deva, že je to tvrdák, tak som zvedavý, ako to bude s Tak Mojlom. za mňa to aj ten prvý zápas mal vyhrať s HTFom, ale tak ja není som rozhodca, ale ešte vtedy som to nevnímal, videl som prvýkrát a keď som videl ten zápas, HTF ho nehodil ani raz, držal na pletive, Todeo ho bil, HTF mal celú tvár rozbitú, Todeo nemal ani škrabanec, čiže ešte ma rozkopal kalvky, HTF nevedel ani kráčať po zápase. Ja som bol za to, aby Todeo víťaz bol, ale možno tak pre marketing a pre Octagon, aby rastol v Nemecku, je určite lepšie, aby HTF vyhral, lebo je tam extrémne známy, má najviac sledovateľov. Neviem, či to malo nejaký vplyv možno na rozhodcov, že trošku prižmurili oči, ale za mňa bol Tode víťaz. A myslím si, že v druhom zápase, keď odrobí taký istý výkon, tak podľa mňa vyhrá. No. Ja som tiež v tom zápase videl to Deva vyhrať. Nemal som tam nejaký iný pocit a som bol prekvapený, ale zase občas sa stane, no, že takto Hej, napríklad jasne. Ja občas sa som videl aj stane, seba vyhrať. Ja som videl aj seba vyhrať v zápase s Vážňakom, neviem prečo to rozhodca stopol, akože podľa mňa skore stopnutie. Že že keby dal ešte o 4 údery viac, akorát vstane a nokautujem ho. Ale presne. v nemocnici na týchto, keď ťa uspávajú, jak sa to volá? Pred operáciou. No, Ježiš. Vieš, čo myslím, niekedy ťa to nenapadne. Anestéza. Na anestézii by som sa prebral a mal by som pocit, že som víťaz. Si blázen. No, OK. Vlasto, prebrali sme podľa mňa všetko dôležité, kľúčové. Dovolenka, bude niečo? Ideš teraz robiť niečo? Alebo Teraz toto, no hlavne chcem to dať dokopy čo najskôr, byť doma medzi týmito svojimi doktormi, fyzioterapeutmi, takže chcem to dať čo najskôr dokopy a potom môžem rozmýšľať nad ostatnými vecami. Dobre, díky moc za rozhovor, bolo to naozaj také rídze MMA a som rád, Ďakujem. som vďačný aj za tvoje názory a vidíme sa o 3 mesiace, to idem pozrieť do gymu, ak trénuješ. Tomu ver, kámo, január som v gyme, zapamätaj si. Díky moc, pozdravím všetkých fanúšikov, nehejtujte, podporujte a majte pekný zvyšok dňa. Čaute. To tak, čaute.